Pán farár hovoril o láske, počuli sme o nej mnoho slov, bol natočený mnoho filmov, mnoho piesní zložených, básni napísaných a mám tak pocit, že aj tak tento svet nerozumie, čo je to láska a že nerozumie, že láska nie je len pocit, ale je to aj rozhodnutie. Láska je úžasná sila. Nikto z nás netuší, čo všetko je schopný pre lásku urobiť. Lásku si nevyberáme, láska si vyberá nás. A keď si nás vyberie, sme voči nej bezmocní. Láska nie je logická a láska nemá pravidla. Láska nás navštíví v časoch, keď ho najmenej čakáme a keď sme najmenej pripravení. A človeka, ktorého sme roky videli v susedstve, niekde na ulici, v meste, v škole, v práci, vo vlaku, v autobuse, možno v lietadle, tak sme ho vnímali ako bežného človeka. Ale niekedy sa stane, že ten pocit prerastie do takého niečoho zvláštneho, keď toho človeka začneme inak vnímať. Chceme s ním byť, chceme s ním mať spoločné chvíle, chceme sa rozprávať a chceme sa držať za ruky a potom niekedy robíme aj také bláznivé veci, že začneme spievať, začneme písať básne, skladať piesne, maľovať a keď Pán Boh stvoril človeka, tak do jeho srdca ukryl veľkú túžbu milovať a byť milovaný. Človek nebol stvorený preto, aby žil sám, ale preto, aby žil vo vzťahu muž a žena. A preto do manželstva vstupujú dve rovnocenné bytosti a niekedy sa stáva, že tá rovnováha sa naruší. A deje sa to vtedy, keď jeden z partnerov začne mať pocit, že do vzťahu dáva oveľa viacej, ako z neho berie a potom sa to nazýva kríza. A mnohé štatistiky hovoria, že skoro každé druhé manželstvo je v nejakej kríze alebo sa rozchádza. A viete, prečo sa to deje? Preto, lebo neporozumeli tomu, čo je zmyslom lásky. Zmysel lásky je niečo, čo potrebujeme poznať, aby sme žili šťastný život. Skutočný zmysel lásky sa začína tam, kde končí naše ja. Je to tichá, ale mocná premena, pri ktorej sa stred nášho vesmíru presunie z vlastného vnútra smerom k druhému človeku. Povýšiť potreby iného na tie svoje nie je obeťou v pravom slova zmysle, ale najvyšším prejavom vnútornej slobody. V tomto nesebeckom geste nachádzame paradox. Čím viac dávame, tým bohatšími sa stávame. Láska nás učí, že skutočné šťastie nie je v hromadení výhod pre seba, ale v pocite, že naše činy tvoria bezpečie a radosť pre niekoho, koho milujeme. To je väčší romantik. Je to stav, kedy sa jeho úsmev stáva dôležitejším než naše pohodlie a jeho pokoj prednejším než naše ambície. Práve v tejto nesebeckosti sa rodí puto, ktoré dokáže prekonať akúkoľvek búrku. Ja vám prajem, aby na vašej ceste ste prežívali nielen to obdobie, keď ste stretli lásku a keď ste boli dotknutí, pretože to zažívate teraz a prajem vám, že by ste to zažívali do konca svojho života. Ale určite príde čas, keď budete hľadať zmysel lásky, aby ste porozumeli tomu obdobiu, aby ste aj cez toto obdobie prešli ako víťazi, pretože víťaz berie všetko.